Čaute, zdravím vás. Volám sa Patrik Jakuš. Toto je môj kanál MD Fanatik na YouTube. Som sa rozhodol, že vám spravím také video, taký celoročný zostrih. Od malička vlastne vyrastám pri Malom Dunaji. Vlastne tu bývam v okolí, takže 95% zostrihov bude vlastne z tejto rieky. Ja som ešte z tej generácie, ktorá vlastne tu vyrastala. Tam sme sa chodili kúpať, opekať, stavať všelijaké bunkre, splavovať. Proste celé detstvo som bol na tejto rieke, takže toto video bude na takých 95% o Malom Dunaji. Chcel by som vám niečo povedať ešte o Malom Dunaji, také zaujímavosti. Takže Malý Dunaj má 128 km, sú tu 3 malé vodné elektrárne. A čo je taká zaujímavosť, na tejto rieke sa vyskytujú vodné mlyny. Jeden je plávajúci. Táto rieka patrí medzi také menšie rieky na Slovensku. A vlastne aj s Veľkým Dunajom vlastne tvoria Žitný ostrov. Toto je moja srdcovka, takže toto video bude primárne o tom. Držte sa. Ešte by som vám chcel pred týmto videom spomenúť, že vlastne tento rok som dostal ponuku od jednej firmy. Je to maďarská firma, ktorá vyrába boilies, je to značka CFB Bites. Po dlhom rozmýšľaní a uvážení som sa rozhodol, že to vlastne vyskúšam, že vyskúšam chytať na tieto gule. Začiatkom roka som dostal aj nejaký taký pekný balíček, kde som mal popky, kde som mal rýchlo rozpustné boilies, kde som mal obyčajné boilies, kde som mal krmné, k tomu som dostal aj tričko, aj mikinu, takže dosť pekný balík to bol. A ostalo mi len skúšať, chytať a učiť sa na tie boilies, že vlastne čo, kedy, ako. Takže tento rok som viac ako keby skúšal, ale som sa do toho dostal a dosť dobre to dopadlo. Ryby som nejaké pochytal, bol som aj v Maďarsku, bol som aj na Kráľovej, bol som aj na kanáli, takže o tom to bude tiež. Takže sa príjemne posaďte a užite si toto video. Tak začal by som jarou na Malom Dunaji. Sú tu nejaké pravidlá, ktoré keď na jar nedodržím, tak tá rybačka vôbec nie je úspešná. Je to tu ťažké, lebo ja mám ten pocit stále, že tie ryby sa tak stiahnu, alebo tak z tohto úseku vlastne zmiznú, že ja si myslím, že vôbec to nie sú tie ryby a na jar dosť trvá, sa tá voda musí prehriať, aby tá ryba vlastne vyliezla hore prúdom, vyplávala, takže veľmi ťažko sa mi chytá na jar, akože ja nemám rád jar, to jak ťažko sa mi štartuje na jar, lebo ešte jednu tam dáme. Nejde to proste podľa plánov nikdy. Ja som jak stará kosačka, ktorú proste vyberete po zime a nejde naštartovať, takže to je môj jar, každý rok sa trápim, ale niečo sa mi stále podarí. Ako každý rok, keď tento rok som začal vlastne jemne, s popkami, nejakými 14-kami alebo rýchlo rozpustnými boilies. Maximálne som dával nejaké 20. Ronny rig montáž som dával asi tak najčastejšie. Buď jednou popkou, alebo som si dával nejakú 20, nejakú kukuričnú gulu. Takže niečo sa podarilo. Nejaké ryby. Takže čaute, zdravím vás. To je moja prvá jarná ryba. Troška som sa potrápil, ale nakoniec to všetko prišlo. Hot mango, 20 mm, solo gulička. Asi tak pred 11. prišiel záber. Dunajské divoško, paráda. Pôjdeme pekne pustiť. Je to tam.
Akurát som vedel, že sa zbalím a že idem už domov, že stačilo. To mala byť taká krátka vychádzka, ale sa to podarilo. Jazda na druhú palicu. Takýto krásny šupináč. Krásavec. Superkorn 16 mm. Zafungovalo. Dobrá tušiaka som mal. Úplná paráda. Už je to skoro zvykom, ale každý rok sa vybereme na jar niekam na ryby. Tento rok sme sa vybrali do Maďarska na takú týždňovú rybačku na jazero Deriteto. Som tam bol vlastne druhýkrát. Prvýkrát som bol v lete, minulý rok. Akože to bol extrém, to počasie, lebo tam sa nikam schovať jedine donútra. Bol sú tam vlastne také chatky na vode. Je to krásne jazero. Tento rok sme boli v máji, som tam bol nejaký týždeň, tuším, alebo 6 dní. Nie som si istý, nechcem klamať. Chodíme tam s rodinou, proste je to taká rodinná rybačka, akože na toto je ideálne, lebo sú tam chatky a keď máte malé dieťa, alebo ženu, alebo tak, takže sa tam oplatí spozrieť alebo si zachytať. Len vás chcem upozorniť, že vlastne to jazero, akože je to vlastne kvázi súkromák, ale to, že je to súkromák, vám nezaručí, že chytíte, alebo nezaručí vám, že vytiahnete rybu, lebo je to fakt extrém. Vlastne to jazero je zatopený les. Čiže je tam toľko konárov a toľko stromov, že to je fakt neskutočné. My sme tam vyvážali člnom a v strede jazera nám vlastne konár zdvihol čln. A strašne veľa ryb som tam aj postrácal kvôli tomuto, aj kvôli konárom, aj som tam vlastne nevedel chytať v tých prekážkach, ale až keď som sa naštartoval, až potom som zistil, že ako treba chytať, takže budúci rok tam ešte chcem ísť, ešte raz určite, posledný krát a už viem jak na to a viem, čo by som mal spraviť, aby som bol viac úspešný. Akože zábery som mal pravidelne, zábery som mal každú noc, ale strašne veľa rýb som nepremenil, proste to bolo, možno takých 70% rýb som nevybral, proste to je. Akože chápem, že každý rybár tam chytá na blízko na nejakých 30 metrov, lebo tam to je relatívne čisté, lebo to tam je vychytané, aj možno tie konáre už povyberali. Ale ako náhle idete na nejakých 100 metrov, 130, 150 alebo 170, takže možno v strede jazera, tak tam to je plné konármi. Proste buď každú rybu kotvičkovať, alebo nejak si proste pomôcť. Ja som si tam dával aj vlastne plaváky od značky Poseidon. To mi potom vlastne pomohlo, len sa mi ryby nesekali, lebo je tam plitká voda, je tam 1,80 m až 2 m vody. Nefungovalo to ako to malo, takže na to som tiež musel prísť, ale chvíľku to trvalo. A som to prišiel, niečo som pochytal, nejaké ryby, ale budúci rok si to zopakujem a už to chcem vlastne spraviť bez chýb. Ale akože dobre bolo. Takáto rodinná rybačka, akože relax, dobre to je, odporúčam vám to. Po tejto rybačke v Maďarsku som sa rozhodol, že vybehnem za dobrým kamarátom, ktorý chytá vlastne na kanáloch. Tento rok som tam bol vlastne len párkrát, možno, ja neviem, 5-krát som tam mohol byť. Je to tiež veľmi zaujímavá voda, je to taká mierne tečúca voda. A šírkou môže to byť jak malý Dunaj, niekde možno je to troška užšie. Tie sú tam krásne ryby, je to čistá voda proste, paráda. A nejakých kaprov som tam pochytal, pár kusov, nebol som tam akože fakt veľakrát. Prvýkrát som tam bol, tuším vo februári som chytil malého kapra a potom som tam bol niekedy, možno neviem, apríl, máj, tak nejak som tam mohol byť. Alebo až jún, neviem si tipnúť, ale niečo sa mi aj tam podarilo, nejakých pár kapríkov, takže som bol spokojný, krásna voda,
Bolo to troška iné, jak Dunaj proste, každá voda nejaká špecifická niečím. Toto bolo zase niečo iné. Ja som nabral nejaké nové skúsenosti. Takže pohodička. Som rád, že odtiaľ mám nejaké tie ryby. A je to vlastne ďalšia skúsenosť. Čaute, zdravím vás. Prebehol asi týždeň od mojej poslednej rybačky na kanáli. Mám tu také menšie kapríka, také do 5 kg, ale strašne pekný tmavý, tak vám ho ukážem. Zabral okolo 4. hot mango v dipe s popkou. CFB Bites. Krásavec, krásny je. Tmavý šupík. Paráda, ideme pustiť. Som sa rozhodol s kamarátom ísť na kanál na takú jednu noc, že to tu vyskúšam. Som tu tretíkrát tento rok. Som sa aj balil. Jednu ľudí som zbalil a na druhú to som nevšimol. Som išiel baliť a som zistil, že na tom ryba. Krásny šupík, môže mať tak 80 kg. Pop-up rodný banamela. Úplná paráda, strašne sa z nej teším z tejto rybky. Krásavica. Paráda. PBAčko, k tomu super korn. Super, ideme ju pustiť. Takže pomaly sa už prehúpneme aj do leta, keď už tá ryba je vlastne rozťahaná po tom malom Dunaji, keď už sa vlastne dá chytať. Keď už vlastne ten topol prestal padať, lebo ten topol je tiež vlastne extrém, to padá tuším niekedy v máji, ale je to skoro nechytateľné alebo veľmi ťažké. Ale nie je to nereálne niečo, ale proste dá sa, ale je to troška ťažšie, vlastne celá voda je biela. Ale vlastne potom, jak prestal padať topol, tak tiež som mal nejaké vychádzky. Toto bolo vlastne prvýkrát, čo som išiel vlastne na takú celodennú rybačku a jak mi ráno zazvonil budík, tak sa mi nechcelo vstať. To akože nepochopím, lebo to sa mi ešte nikdy nestalo, že by som nechcel stať na ryby. Nejak som sa vlastne prehovoril a hovorím, však tak pôjdem na celý deň na ryby, vyskúšame niečo. No a som sa rozložil, som si nakrmil, som si to dal na svoje miesto na Dunaji, proste také jedno miesto, takú malú jamu alebo jamku, ktorá má možno 3x5 metre, ale viem, že pravidelne sa tam chodia krmiť kapre a aj iné druhy rýb, takže som vedel, že keď nie je tam, tak neviem, kde inde by som mohol niečo chytiť. Ale vlastne celý deň som nemal pomaly ani ťukanie, tu som bol bezmocný pomaly. Ešte do toho začalo aj pršať, síce nehlásili dážď. Tak som zavolal mamke, nech mi donese stan na rýchlo, tak mi ho doniesla. By som aj pekne zmokol, keďže tam nemám. No a som si potom zbalil stan, hovorím, najem sa a pôjdem a v tom som mal zrazu jazdu na udicu. A bol tam nejaký 13-14 kg kapor, alebo koľko mohol mať, neviem, som ho nevážil. Tak odhadom som si typol, že koľko mohol mať. Takže krásna ryba. Po tejto rybačke mal kamarát rozlúčku so slobodou. Išiel sa ženiť. Takže rozlúčka so slobodou bola v Tomášikove pri Mlyne. Tak som si povedal, tam si zoberiem udice hociak. Samozrejme to nebol problém. A však prvorada bola tá rozlúčka so slobodou, takže ja som len nahodil, som si tam nakrmil. Ani vo sne by ma nenapadlo napríklad, že by som tam chytil kapra, ale prvú noc som mal hneď kapra okolo 10 kg.
Čomu som nechcel veriť, že z takéto miesta by som mohol mať tak peknú rybu, ty kokso. Taký skalp. Takže sa mi to podarilo. Druhú noc už som vlastne nemal som už kapra, som mal tuším jednu mrenu alebo jalca, už si ani nepamätám. Ale dopadlo to akože to dobre, som veľmi rád, že odtiaľ mám rybu, lebo to je ďalší úsek, ktorý ešte nemám nejak preskúmaný. Takže úplná paráda. Čaute, zdravím vás. Kamarát mal rozlúčku so Slobodou, tak som si dovolil doniesť čudice na ryby, keď sme boli pri vode, pri Dunaji. V noci sa zadarilo. Na jednu gulu krill cranberry s popkou. 10 kilový šupík. Krásny. Krásavec. Dunajak. Ale zmizol. Takže leto bolo v plnom prúde. Tento rok leto bolo extrémne, akože podľa mňa 40-ky boli a boli asi 2 mesiace, bolo to fakt akože dusno, teplo, bolo to neznesiteľné, ale každý rok proste túto rybačku si nenechám ujsť, lebo tam proste musím ísť. Je to vlastne tiež na Malom Dunaji, je to taký, ja to volám, že kanál, ale vlastne Dunaj vlastne tvorí taký ostrov. A je to taká, no vlastne je to druhá časť ako keby Dunaja, alebo jak obteká vlastne ten ostrov, tak my tam chodíme na ryby, akože väčšinou tam nie sú žiadni rybári, alebo nechodia tam. Takže ja ich chápem, lebo sa tam treba preplavovať a je to také nezaujímavé, ale o to viac to fascinovalo vlastne mňa. A už som tam bol, tuším, 3-krát na rybách, každý rok tam chodíme raz. Tento rok som sa tam vybral vlastne na 4 noci, na 5 dní s kamarátom. Akože s pôvodným kamarátom som nešiel, akože to ľutujem. Zdravím ťa, Pálko, škoda, že na to tento rok nevyšlo, ale snáď budúci rok pôjdeme na ryby do kanála a niečo tam chytíme, lebo tam na rybačke to je proste dobrodružstvo. Takže tento rok som sa vybral so susedom, vlastne tiež s kamarátom, on není rybár, ale tak sme išli spolu, že si zachytáme, on vlastne bol prvýkrát takto na takéto rybačke. Takže sme sa tam preplavili. No ešte vám chcem povedať, že vlastne ja sa tu vlastne v tom kanáli sa sústreďujem na sumce, ale tento rok to bola katastrofa pre mňa, lebo za tie 4 dní som nechytil ani jedno sumca, ani záber som nespravil. Možno to teplo, to dusno ich zastavilo, alebo neviem, čo sa mohlo stať, ale proste nespravil som nič, žiaden záber, absolútne. Akurát sme dobre zmokli, keď sme sa zbalili na komplet, takže ja som potom ešte týždeň umýval a sušil veci. Ale tak hovorím, že zoberiem si aj kaprárky, lebo cez deň budem chytať určite akože kapre a v noci sumce. Tak hovorím ešte dobre, že som ich zobral, lebo to by som akože fakt vyhorel na tej rybačke. Takže pre sumce 4-0 a kaprov som vlastne chytil cez deň nejakých 3 kaprov som mal a jeden mi ušiel určite, ten sa mi zamotal do konárov a kým som vybral s kotvičkou, tak už vlastne sa mi vyrezal, to som nestihol. A ešte nejaká jedna ryba by možno mohla ujsť. Tu som vlastne krmil s gulami krill cranberry, 20 som krmil. A na háčik som si dával vlastne tiež krill cranberry s popkou. Toto mi vlastne v lete veľmi dobre fungovalo. Toto je taká gulička, na ktorú asi nedám dopustiť. Takže tak, niečo som pochytal. Bola to zase taká extrémna rybačka pre mňa, akože mňa to strašne bavilo. A budúci rok si určite zopakujeme. Hlásim sa vám z 5-dňovej výpravy, z také divočiny. Ušiel prvý kapor, cez deň, čo som nečakal.
Malinký, ale divoch. Na jednu popku full fruit od značky CFB Bites. Si ukážem a pustím ho, lebo nejaký je strašne divý už. No. Si ukáž do videa. Kokso. Wow. Je tu predposledný deň výpravy. Kapre vyhrávajú nado mnou 3-2, ale nejaký sa podaril na krill cranberry plus popka. Tiež taký Dunajak, taký divoch. Tak si ukážeme. To pekne pustí. Čisto dunajská forma, ty kokso. Úplne Dunajak. Krásavec. Čaute, je tu posledný deň výpravy, už sa balíme. Ráno došiel taký menší kaprík, alebo malý. So sumcami som síce boj prehral, ale kapre som aspoň vyrovnal na 3 stratené a 3 kapre, takže posledný divoch z tohto kanála. Kill Krill Cranberry CFB Bites s popkou. Po tejto rybačke na kanáli, alebo v kanáli, môjim veľkým snom bolo na Malom Dunaji proste chytiť kapra na trhačku. Rok predtým, alebo 2 som to aj skúšal, nedával som tomu veľa, ale som to skúsil a nič sa mi akože nepodarilo. Tento rok hovorím, sa mi to musí podariť, tak som to robil tak, že vlastne som vyložil čln na vodu. Samozrejme teploty extrém, hrozné to bolo. Naložiť si čln, dopraviť sa na miesto, vyložiť sa, proste vyviesť, počkať celú noc a ráno zase zbaliť, dojsť vlastne do prístavu alebo k autu, naložiť čln, vyložiť si veci, naložiť ich do auta alebo do prívesného vozíka. Takže bolo to extrémne fyzicky náročné, ty kokso, lebo toľko to vykladať, nakladať sám proste a ten čln tiež nie je ľahký a vyťahovať ho z vody a potom ešte vyvážať, rozkladať, akože fakt bolo to, toto bolo asi také najnamáhavejšie na tejto rybačke. Ale som sa to vlastne, bol som asi 2 vychádzky, alebo 2-3 noci som tuším bol, takže bez ryby. Na jeden záber som spravil, ale buď sa mi to odrezalo, alebo už si nepamätám presne. Ešte taká jedna vec pre vás, že kebyže chcete chytať na trhačku a nemáte skúsenosti, tak vám odporúčam, že vlastne buď si kúpiť nejaký trhací klip, alebo to skúšať so štipcom, keď sa vlastne omotáte gumičky, alebo Carpras má taký odpadávací klip vlastne na montáž. To je vlastne tiež dobré, už som to videl na trhačke, ale som používal vlastne taký trhací klip, je to vlastne z AliExpressu. Ale vám odporúčam si to vlastne stále vyskúšať nejak na sucho, lebo som si myslel, že to bude vedieť otrhnúť, ale nevedel som. Takže najprv si to nastavte, si to vyskúšajte, že čo vlastne viete otrhnúť zo stromu, ako silou si to musíte nastaviť, lebo to je fakt také, že som to mal tak nastavené, že bol tam malý kapor, sa to nechcel otrhnúť. Bol tam nejaký 3-4 kg kapor a skoro mi vyliezol na strom, takže radšej si to najprv nastavte a vyskúšajte si to, že ako to vlastne bude odpadávať a trhať, lebo už keď tam dojde ryba a začne ťahať dole prúdom,
potom už je neskoro, potom zase musíte ísť na vodu, musíte to odháknúť a musíte zdolávať a tá ryba už môže byť buď v prekážkach alebo niekde fakt dole. Takže na toto si dávajte pozor, na tento trhací systém, že vlastne tam všetko musí byť akože na 100% spravené a dobre, lebo inak to nebude dobré. Takže som mal nejaké 2-3 vychádzky, takto cez noc, tieto náročnejšie, že s člnom. Potom som si povedal, však obetujem tomu celý víkend. Takže sme sa vybrali aj s otcom, aj so svokrom vlastne na takú víkendovú rybačku. Oni vlastne feederovali a ja som si vyviezol na kapra, som si tam nakrmil tiež leto, krill cranberry s popkou. Proste pre mňa klasika v lete už asi. A vlastne od piatka som mal zábery až do nedele, som spravil nejakých 5 kaprov a z toho, tuším, 2 mi ušli. Neviem. Jeden mi ušiel určite, lebo ten sa mi odrezal. A ostatné, neviem, či ešte som mal nejaký záber, ale fakt akože podarená rybačka, bolo to fakt dobré. A som sa to proste naučil. Treba to skúšať, keď niečo nejde, treba to proste. Raz sa to určite podarí. Takže ja som bol veľmi rád, že proste som si dal takúto víkendovú rybačku a som to proste vykosil. Parádna rybačka to bola, fakt. Dobré to bolo. Takže čaute, zdravím vás. Mám tu svoju prvú rybu na trhačku. Dosť som sa natrápil, až na 3. vychádzke došla. Dokonca cez deň. Je to 9-kilový kapor na kill cranberry s popkou. Úplná paráda. Krásny je. Ideme ho pustiť. Takže pekne pustíme kapšíka. Môžeš ísť, brácho. Je to tam. Takže zdravím vás. Od včera ráno, no dneska ráno sa to nejak rozbehlo. Všetko na krill cranberry. Jedna gulička, jedna popka. Kokso. Paráda. Tak a tu je najväčší, to má asi 8 kg. Krásavec. Na trhačku dneska ráno. Leto pomaly končilo. Sa dalo aj pri vode existovať už. Boli je chladnejšie noci, že vlastne som vydržal na lehácku so spacákom, takže to už bolo fajn. Začala už taká skorá jeseň, by som povedal. Na skorú jeseň sa stále vyberám na svoje miesto, kde som vlastne začínal na Malom Dunaji. Je to vlastne u nás v dedine, nie je to akože nič také zaujímavé, žiadne extra miesto, ale mám odtiaľ veľmi dobré spomienky, aj pekné ryby odtiaľ mám pochytané, akože paráda. Je tam možno nejaká metrová voda, 1,50 m maximálne. Alebo 1,30 m by som povedal, je to vlastne štrkové dno. Fakt akože nič zaujímavé, akože z pohľadu rybára, alebo podľa mňa aj kapra. Ja si myslím, že tie kapre len tam asi sa preplavujú, alebo neviem, darí sa mi tam odchytávať kapro, takže tam chodím na jeseň pravidelne chytať ryby, už dlhé roky. No a k
chcem vám jeden príbeh vlastne povedať, čo sa mi vlastne podarilo. Je to vlastne smutný príbeh. Na konci sa vlastne dozviete, že prečo. Takže ja som vlastne v roku 2019 chytil takého, neviem, 5-6 kilového kapra. A čo som si z neho zapamätal, prosím, máme na fotke, vám to ukážem, má takú jednu čiernu šupinku na tele. Som si odfotil, som ho pustil a v roku 2021 som ho chytil znova. Ako ten kapor vôbec nepribral, je to vlastne sazan. Absolútne, skoro sa nezmenil, nič. Chudáčik na mňa mal smolu, lebo keď som ho chytil druhýkrát, tak ja som si nevšimol záber a bol tam dosť dlho, nejaké 2 hodinky, asi neviem. Lebo bol tu jeden pípanec, som mi vlastne vytrhol ľudí zo stojanu, som si to nevšimol. A som si to všimol až ráno, ale ma počkal pekne v burinke, takže mal smolu, ja som mal šťastie. Takže som sa s ním odfotil druhýkrát, tak som to kapra spoznal, že to je ten istý. Úplne ako som bol šťastný, že som ho chytil druhýkrát, akože z rieky, tá istá ryba, paráda. No a tento rok som ho tiež chytil. Už keď som ho videl v podberáku, ty kokso, hovorím, to je normálne, že tretíkrát za nejakých 5 rokov som ho chytil. Hovorím, úplná paráda, ty kokso, tak som sa s ním odfotil. Som ho pustil, akože tiež nepribral, lebo to je vlastne už, je to sazan, bola to už dospelá ryba, len proste, ona už nepriberá, ona už je taká. Proste tá genetika tých rýb na Dunaji niektorá proste nepustí, že keď to je sazan, tak ja si myslím, že max 10, 12, 13 kg a dovidenia, ale tento bol ešte menší, mal nejakých 6 kg, typujem. Ale akože tretíkrát som ho chytil, to už bola fantázia, za to som už bol fakt šťastný, ty kokso, že asi si ma tá ryba nejak obľúbila, alebo neviem. Ale potom prišlo to vytriezvenie vlastne, že o 2 týždne, ak som ju chytil ja, tak chytil nejaký nesprávny rybár a skončila v súkromáku, takže toto ma akože strašne mrzí, že tá ryba tu už vlastne nepláve. Je niekde v inom jazere, proste zobrali tú rybu, takže snad sa jej darí, no. Viem, že nezomrela, ale tak už tu není, no už. To je také dosť smutné pre mňa. Nič sa nedá robiť, bohužiaľ sa to stáva na týchto slovenských vodách, že vlastne ryby sa kradnú do súkromákov, takže toto je jeden prípad, keď tiež zmizla ryba z Dunaja, takže snad sa to opakovať nebude. Takže jeseň už bola v plnom prúde. Na jeseň tiež si plánujem nejaké vychádzky, akože na Malom Dunaji. Som si naplánoval takú 4-dňovú rybačku, ale už tá rybačka vlastne zle začala a aj zle skončila. Ale chcem sa vám s ňou o ňu podeliť, lebo tak patrí to podľa mňa do rybačky. Tak aspoň vám v krátkosti poviem, že čo som vlastne robil, alebo čo sa vlastne udialo. Takže nič také strašné, len som si naplánoval, tuším, na stredu októbra. Tuším, tak nejak to bolo. No vlastne na miesto som sa musel doplaviť, lebo ako som tam došiel, tak som zistil, že vlastne poľnohospodári mi poorali cestu. Tak som si musel naložiť vlastne veci do člna, som sa musel preplať nejakých pol kilometra, som to dal na 2-krát. To bol ten prvý problém a mal som také tušáka, že vlastne vtedy bol akurát aj spln. Mesiac úplne svietil. A nemám si dobré skúsenosti, ale tak som išiel na ryby, však vyskúšam. A sa mi to potvrdilo. Neviem, či to bolo kvôli tomu mesiacu, alebo čo bolo, ale sa mi nepodarilo vlastne spraviť záber od kapra. Som mal jedného pleskáča, som to skúšal aj na trhačku, som to dával vlastne na hranu do koryta, ale nič proste, absolútne, keby tam tá ryba proste neexistovala, som bol úplne bezmocný. Nevedel som spraviť záber. Potom som aj zimňoval montáž, som dával čisté popky, ale nič proste. Tá ryba sa tam neukazovala, keby to bolo úplne mŕtve, takže sú aj takéto rybačky.
No a potom samozrejme to balenie, tiež som musel ísť hore prúdom na 2-krát, proste sám si vyťahnuť čln. Bolo to také trápenie, bolo to taká facka, ale tak nie každý deň je nedeľa, ak sa hovorí. Takže a ja som vyhorel, lebo som nič nechytil, takže je to normálne, takže keď náhodou nič nechytíte, takže robte si z toho vedu. Raz sa to určite zlomí, takže tak. Takže toto bola taká neúspešná rybačka, ale chcel som ju spomenúť, lebo však je to rybačka, takže patrí to tam. No potom som sa ešte vybral vlastne na to miesto, kde som začínal ako malý, tak tam som ešte chytil nejakých 4 kaprov, 2 násaďákov a 2 také krajšie ryby. Jedna mala, tuším, 13 kg, ale to bol fakt taká, že pekný dunajáčik. Krásna ryba. Akože vôbec nebojovala, ale ja som ju možno vytiahol nejakých 12 sekúnd, také to neuveriteľné, ale som dobehol k palici, som ju zdvihol, ryba sa otočila, som dal podberák a už tam bola, takže to bola taká zaujímavosť. Takže na jeseň som už chytal vlastne na Deep Sea World 20 a s popkou som tam dával, tiež Deep Sea World popka, je to vlastne taká čierna alebo taká tmavomodrá popka. Toto mi vlastne na jeseň fungovalo, potom už som dával aj tie dipované, to tiež vlastne fungovalo. A dobre som si zachytal, akože som chodil len tak, buď na pár hodín, fakt, že od 2. do 9. alebo som chodil na celú noc. To boli také vlastne rýchle rybačky. Takže tak. Čaute, je 7. október. CFB Deep Sea World, dipovaná, Ronny Rig. 13 kg šupináč. Krásavec. Parádna ryba. Čaute, 11. október. Som vybehol na takú jednu noc na ryby. Naladil som obidve palice, než som nestiel zakrmiť. Došla ryba. Dipovaná gulička Deep Sea World CFB Bites. Dunajský divoch. To je ono. Potešil. Deep Sea World strašne šlape teraz na jeseň. Plná paráda. Minulé 13, teraz táto. To je krásna ryba. Paráda. Sad ešte niečo príde. Krásna je. Ešte som vám zabudol vlastne povedať, že pred touto neúspešnou rybačkou som mal ešte jednu takú rýchlu vychádzku, tiež jednu noc. Zvyknem to takto vlastne robiť, lebo keďže mám malého syna a chcem sa mu aj venovať, takže väčšinou chodím na ryby večer a ráno to balím. Lebo však máme aj rodinu, tak sa chcem venovať a takisto aj do roboty musím chodiť a všetko okolo toho, takže tento rok mi to takto vychádzalo. Tiež som bol na jednej takej, neviem, presnočke, alebo k tomu povedať, že na jednej rybačke som bol akože skôr cez noc, ale som tam došiel okolo 4. po obede. A tiež som si nahodil a som chytil 2 kaprov, jedného v noci, alebo nad ránom a druhého vlastne som chytil ráno
Ten menší mal mať okolo 5-6 kg a ten väčší okolo 10. Ten malý mal vlastne dvojitý fúz, čo bola taká zaujímavosť, čo som ešte nevidel akože na kaprovi. Je to také zaujímavé vlastne. No a tu som vlastne tiež dával krill cranberry s popkou a fungovalo to výborne, takže klobúk dole. Takže mám tu ten sľubovaný double, čo som vám chcel ukázať. Tu je ten menší. Juniorská forma. Popka. Full fruit. Toto bol riadny divoch ináč. Tento. A tento má aj dvojitý fúz. Toto je ten väčší. To je krásavec. Tento. Tiež juniorská forma. Pôvodný divoch. Krill cranberry plus popka cranberry. Krásna rybička. Dobre, takže ich pekne pustíme. Tento má dvojitý fúz. Zaujímavé. Krásavec. Krásavec. No, už ideš. Už ideš. Takže toto je vlastne posledná časť tohto môjho celoročného zostrihu. Som sa rozhodol, že vlastne sa vyberem s kamarátom na vodnú nádrž Kráľová. Som tam bol možno pred 3 rokmi, alebo pred dvoma som tam bol nejaké 3 noci, akože v decembri. Tie som akože nič nechytil, som bol s kamarátom a potom som chodil každý rok, ale iba raz, akože na jednu noc. Tak mal som odtiaľ jedno malé násadiáka, to bolo všetko. A hovorím však, musíme tam ísť, proste musím sa to naučiť. Chcem sa to naučiť, tú vodu chytať a proste je to veľká, fakt zaujímavá voda. Proste, len to som akože pokazil, že ja si myslím, že keď tam človek chce ísť a keď sa tam naučíš chytať ryby, vlastne nastupovať do člna a proste vyvážať, ale správne vyvážať a nič tam nepomotať alebo nepokaziť, tak by bolo podľa mňa lepšie ísť v lete, keď je lepšie počasie a je ešte non-stopka. Tak by som to odporúčal rybárom, ktorí tam chcú ísť chytať ryby. Ale samozrejme ja v novembri alebo koncom novembra som tam musel ísť, klasika. Ale nevadí, však sme tam došli, sme si rozložili veci, stany, čln na vodu, motor, proste klasika. Akože vyvážka bola extrémna, nejakých 800 metrov, 850, kamarátom, ale ešte ďalej on to mal nejakých 970 alebo koľko hovoril, ani neviem. Ale tak poviem vám na rovinu, ja som nerátal s tým, že vlastne chytím kapra, lebo neviem, akože som si neveril na tú vodu, ale sa to podarilo, akože vlastne posledný večer som mal 2 kaprov. Som bol úplne šťastný, akože jeden mohol mať nejakých 5-6 kg a druhý mal, neviem, asi 10 kg mohol mať. Z tohto mám len fotky. Ale je to fakt akože extrémna voda. Je to fakt veľká výzva, akože odporúčam každému, kto tam chce ísť, alebo kto tam chce chytať, je to proste zážitok. Ja sa tam určite ešte vrátim. Chcel by som mať nejakú krajšiu rybu, ale na tento rok akože podľa mňa cieľ splnený. November a som odtiaľ akože mal rybu a som nadmieru spokojný, takže viem, že sú tam aj väčšie ryby, ktoré atakujú hranicu až 40 kg, ale to akože to by chcel akože každý rybár, ale nejaké hranice alebo nejaké sny si musíme plniť, tak no skôr sny si musíme plniť, tak ja si myslím, že tá 20 budúci rok by mohla padnúť. Takže treba chodiť, treba skúšať. Bolo to fakt akože extrém. V noci bolo -3. Dobre to bolo.
kto by chcel vlastne nejaké tipy alebo rady, alebo koho zaujímalo toto video, tak mi môžete napísať buď do komentára, alebo na Instagrame môžete napísať a ja vám kľudne odpíšem, alebo vám poradím. Alebo sa kľudne spýtajte, čo vám nebolo jasné, alebo keď som niečo vynechal. Alebo keď chcete, tak vlastne môžem, kľudne mi napíšte a čo vás zaujíma a ja vám môžem natočiť aj video, akože podrobnejšie, lebo toto bol len taký zostrih. Akože plánoval som spraviť viac videí tento rok, len nejak to nevyšlo, a tak snáď budúci rok bude lepší na videá, plodnejší. Že nespravím zostrih, ale vlastne spravím viac takýchto videí. Takže kľudne mi napíšte buď na Instagram alebo na YouTube, akože do komentára mi kľudne môžete napísať a buď vám dám nejaké rady, alebo spravím o tom video, keď budete mať nejaký dobrý nápad, takže nie je problém. Takže týmto videom, alebo toto poslednou etapou by som sa s vami chcel rozlúčiť. Nebuďte na seba zlí pri vode a nech sa vám darí pri vode. Snáď sa uvidíme. Petrov zdar. Čaute.